Vítám vás na kanále HD+, sledujete Travel Journal a dnešní díl bude pro cestovatele, možná bych řekla trošku pro lenochy, nebo pro cestovatele, kteří třeba mají i nějaký zdravotní problém a nemohou tolik spoléhat na svoje vlastní síly a chtějí se přepravovat nějak pohodlněji. Dneska si budeme totiž povídat o cestování nebo možná turistice vlakem. Já tady vítám pana Evžena Takáče. Hezký den. Dobrý den. Tak jak byste se dostal k tomu cestování vlakem? Vy jste z nějaké rodiny železničářů, nebo co vás na tom tak zaujalo? Nie. Prvé nie som z rodiny železničárov, ale vlaky ma zaujímali od detstva de facto. Vystudoval som ale aj vysokú školu dopravnú, železničnú techniku, ale nakoniec som nikdy u železnic nerobil. A najprv som 2 roky robil modely, potom som sa začal venovať aj filmovaniu, keďže som robil v televízii určitú dobu. A keď bolo možné od roku približne cirka 2000, že doma urobiť tie videá tak, ako som si predstavil, ako sme robili v televízii profesionálne, tak som začal trošku fotografovať a filmovať tú romantiku, železničnú romantiku, čo ešte existuje vo svete. Tak som sa dostal de facto do kútov sveta, ktoré sú pre bežného turistu dosť neznáme. A ako tu vidíte napríklad zábery z Eritreji, to je jeden malý africký štát na východnej strane afrického kontinentu. A chodím po takýchto železnicách a ešte dokumentujeme, čo sa dokumentovať dá, lebo to nie je jednoduché. Neostane nič, keď sa to zruší, tak tam nič neostane. Či vás baví hlavně to filmování, nebo i to cestování takovým vaším tak aj to je spojené, to nedá sa povedať, že človek sa dostane tam len vlakom, tam nedostanete sa nejak inak, tam nie sú cesty, nie je nič, a takže musíme s tým vlakom, tak ako tam vyzerá presne v takýchto vagónoch, cestovať z miesta filmovania na miesto filmovania, potom počkať, kým ten vlak sa posunie naspäť, ale aby sme urobili tie zábery, ktoré to potrebujeme, a potom ideme ďalej. Takže to cestujeme s tými vlakmi. Ale je to jakoby ten váš objekt i toho filmování, nebo jenom dopravní prostředek? Je objekt, hlavne objektom, nie film, dopravný prostriedok. Na to dnešná doba už nie je vhodná, aby to bol dopravný prostriedok, lebo práve sme teraz počítali v tej Eritreji, to je 112 km dlhá trať, my sme to zvládli za 2 dní, 2,5 dňa, a kedysi to urobili za 4 hodiny, takže nám to trvalo 2 dní, kým sme tých 112 km precestovali, takže to sa nedá urobiť, takže to cestovať takto to nejde. To kvôli filmovaniu, aby sme vedeli dokumentovať ešte tú železnicu. Priatelia, ktorí s nami chodia, tak každý má iný záber, niektorí fotografujú, niektorí presne zamerajú trať, dokumentujú tú trať, lebo dosť často žiadna dokumentácia neexistuje, buď kvôli vojne, alebo kvôli iným veciam, jednoducho není nič. Já jsem si právě myslela, že vlastně favorizujete ten vlak jako dopravní prostředek, cestování vlakem, že v tom vidíte nějaké výhody, určitě nějaké jsou. Tak samozřejmě favorizujem tam, kde v dnešnej dobe človek z strednej Európy môže to favorizovať. Veľmi rád by som, aj chodím dosť často do Prahy napríklad vlakom, a chodím do Nemecka vlakom, do Švajčiarska vlakom, lebo to je výhodnejšie ako lietadlom, ale dneska život je taký, že človek musí sa dostať za 2 hodiny kdesi, takže to nejde vlakom niekedy. No, ale tak je to považovaný za vlastně takový romantický způsob dopravy, že člověk kouká po té krajině. Ono to je, v tých krajinách to je jediný spôsob dopravy, tam nemáte inú možnosť dopravy, cestovať, jedine s vlakmi. Možno nie práve s takým párnym vlakom, ale tým, ktorý tam práve chodí, ale v Európe už to nie je také. V Európe máte tie super rýchle vlaky, to je dobre, to je výhodné, ale dostať sa napríklad z Prahy, čo ja viem, do Benešova, alebo tak, to už není až také jednoduché. A když mluvíme právě o té Eritreji, tak tam vlastně místní obyvatelé ten vlak používají jako dopravní prostředek? Je to pro něco běžného, nebo to je spíš pro turisty taková vlastně tak to momentálne nie je ani jedno, ani druhé, lebo
v Eritreji musíte poznať trošku históriu Eritreji. Oni boli 50 rokov vo vojne. Takže ten vlak od druhej svetovej vojny až do približne 1998 roku, tuším, dali to zase do pojazdného stavu, takže 50 rokov tam žiadny vlak nechodil. A medzičasom zase vojna bola, takže tí ľudia si tam postavili svoje stezky, kadia chodia, takže vlak tam nechodí momentálne trvalo. Toto jedna vojnová strana sa rozhodla, že predsa ten náklad preložia na koľajnice, čo tam nosia momentálne autami. Je tam jedna cesta, ktorá tak je veľmi, veľmi ťažká tá cesta, lebo prístav, toto už sme momentálne Masave, od hlavného mesta je vzdušnou čiarou 60 km. Vlak to má cez 117 km, tuším. Cesta je tiež 170 km, ale výšku rozdiel 2400 metrov. A viete si predstaviť, čo to znamená na takej krátkej vzdialenosti, takže to je jednom kuse stúpanie a serpentíny a tie nákladné autá tiež nevedia už zabezpečiť tú dopravu. A teraz to už, keď podpísali tú mierovú zmluvu, tak začínajú investovať, hore sú nejaké bane, tak rozmýšľajú zase, že dajú do prevádzky tú železnicu, aby mali zase spojenie efektívnejšie do prístavu. To znamená, že z tohoto prístavu z Masavy do hlavného mesta, aby mohli tovar prevážať vlakmi. A ľudia zatiaľ není sú na to zase zariadenie, jednak strašná chudoba, nemôžu si dovoliť žiadne lístky alebo tak niečo kupovať. Oni nemajú z čoho jednoducho cestovať, takže tento vlak bol samozrejme prenajatý s nami, aby vôbec sme to vedeli zdokumentovať, ako to funguje. Oni s týmito párnymi mašinami samozrejme tú normálnu prevádzku zabezpečiť už nevedia, takže potrebujú na to modernejšie stroje, modernejšie zariadenia. Vagóny dostali niečo z Nemecka asi pred 30 rokmi, ale nemajú lokomotívy a teraz hľadajú, kde svete môžu kúpiť lokomotívy, lebo tam je to špeciálny rozchod, čo nikde inde není, 950 mm. Několik specifik té trati, že jednak to je vlastně jediná trať, která vůbec v Eritreji existuje, to znamená mezi hlavním městem a tím přístavem. To bol jediný. Počas pred druhou svetovou vojnou ešte Mussolini tam postavil lanovku. Z prístav spojil lanovkou s hlavným mestom, to bola najväčšia lanovka. Vlastně Eritrea původně byla italská kolónia, takže všechno tohleto původní je dílo Itálie. Postavili len to po vojne, Angličania rozobrali a odniesli, takže tá lanovka neexistuje. Postavili jedine železnica a teraz postavili nejakú tú cestu, ale tá cesta je ešte v horšom stave, ako je tá železnica. A takže tí ľudia de facto s tým nejazdia momentálne a nemajú kde jazdiť. Nemajú kde. Tam není zavedené, že musím ísť do hlavného mesta nakupovať, alebo není ani v hlavnom meste čo kúpiť, ani na Dibidieku, takže není prečo tam jazdiť. Takže boli teraz s nami, niektorí sme ich tam prizývali a potom to, čo vidíte, to je turistický vlak, ale to len okolo Masavy, nie po celej trati, lebo jednak a takto vyzerajú stanice, tak ste mohli predstaviť, že ako to všetko funguje. Takže pri hlavnom meste v Asmare a v Masave ešte sú také víkendové turistické vlaky, kde tí ľudia, hlavne cudzinci, s tým pár kilometrov urobia. A ty cesty teda většinou začínají spíš v tom přístavu, nebo jak se vlastně dostanete do Eritreji? Tak priletíte do hlavného mesta, do prístavu nie, lebo tam je malé letisko, ale nie je medzinárodné, takže priletíte ráno niekedy o 5:00 do hlavného mesta. Prichádza 2-krát do týždňa lietadlo, takže priletíte do hlavného mesta a odtiaľ potom zorganizujeme už spolu celé tie jazdy s tými vlakmi. Teda zabezpečíme dopred samozrejme nielen prenájom tých vagónov a lokomotív, ale dosť často potrebujete zabezpečiť aj palivo, mazivo, lebo jednoducho tam nič nie je. Takže to tam dopredu posielame olej a iné maziva.
aby mali z čoho jazdiť. Takže si musíte opravdu všetko zabezpečiť, ano, aby vôbec bol dokonca v tomto prípade sme museli ručne vodiča z Talianska doniesť, lebo bolo nebezpečenstvo, že tí ľudia, ktorí tam ostali ešte ako na železnici, nebudú vedieť s tými párnymi mašinami jazdiť. Takže prišiel jeden inštruktor z Talianska, čo ešte pozná tie mašiny, a pomocou neho sme zabezpečili, aby sme, predsa bolo nás nejakých 25 či 30, takže to je aj určité riziko, že nemôžeme nechať ľudí niekde, pokazí sa niečo, tam nie nikde ako vás odtiaľ odniesť, takže jedine peši potom. Toto je chudoba, teda to sú tie utečenci zo Sudánu, ktorých počúvame v správach niečo, tak tam bol tábor z tohoto. A toto je cesta hore do Asmary. A to je jedna celkom moderná baňa. To vidíte na tom, že majú pekné farebné tie stroje, to znamená, sú nové. A toto je stanica, tak to vyzerá stanica. Takže tam tak to je skutečně jako válečné pásmo. Tak a vlastně po druhé světové válce ještě dlouho oni 50 rokov vojny, áno, lebo čo sa stalo v 48. UNO to pridelilo ako kolóniu do ako sa volá, teraz má. Byla to federace s Etiópií. Z Etiópii a etiópsky cisár to tak pochopil, že to je jeho krajina, a to nebolo nikdy tak povedané, tak oni začali vojnu proti Etiópii a to trvalo len presne 50 rokov. Kým nakoniec... Zajímavé, že zrovna v roce 1993 získali nezávislost. Nezávislost dostali, už to lepšie vie, ja som zabudol tie čísla. Mě to jenom tak evokovalo, že my jsme vlastně taky měli takovou zrovna politickou vřavu u nás. Takže dostali nezávislosť. Samozrejme, všetko bolo, 50 rokov všetko bolo úplne rozbombardované a vyhodené z vzduchu. Inak v Asmare je jeden taký, by som povedal, priestor, kde z toho urobili múzeum, čo nahromadili z vojny, čo bolo poškodené vojenský materiál, a tam vedú turistov a ukazujú, že tam boli aké autá, aké tanky, aké iné diela a tak ďalej, kde odkiaľ korisťovali. Takže je to obrovská plocha, taký vojenský cintorín, ale nie pre ľudí, ale pre techniku. A tieto veci boli jednoducho všetky poškodené. Našťastie mosty až tak nie, ale trať, hlavne podvaly, to boli všetky oceľové podvaly, tie boli použité ako zábrana proti tankom a tak ďalej, takže tie potom museli znovu osadiť a trať obnoviť, a obnovili to veľmi dobre, teda trať je vo vynikajúcom stave, akurát nemajú vozidla, nemajú materiál. To jsme vlastně narazili na to další specifikum této tratě, že má jiný rozchod než ostatní. To úzkorozchodná trať. Takže nemôžete veľmi, není ani v Osete, kde by mohli kúpiť lacnejšie použité zariadenie, takže to skutočne musia buď nechať vyrobiť, alebo stavajúce nejaké vozidla prerobiť na tento rozchod. Nie je možné kde si kúpiť takéto, lebo taký rozchod už ostal nie v Taliansku, nikde inde, a tam už všetko bolo viac menej odstavené alebo zničené. Trošku som špinavý od točenia. Já myslím, že na to, že jste jeli párním vlakem, tak vypadáte velice čistě. Ale takto to tam vyzerá. Hore teraz práve nabierame vodu. Ďalší problém, že tam v Eritreji prší raz za 2 roky. Keď máte smolu, tak možno ani za 3 roky neprší, takže není vody. Takže vodu musíte nosiť, aj túto cisternami nosia vodu, a to je hore z mosta, púšťajú vodu do lokomotívy dole a plníme mašinu pred stúpaním, no tam začína to veľké stúpanie. Ten vypadá teda zrovna docela výhružne, musím říct, tady ten pán. Taká momentka, ako tam púšťa vodu, tak to všetko musíme zabezpečiť, aby bola voda. To je celý vozový park, čo im ostalo. Takže tá dieselová lokomotíva žiaľ nie je nepojazdná. Tá malá drezina. Tohle vypadá spíš ako autobusy trošičku na koleji. Áno, toto je talianský, tedy dosť moderný autobus, kolejový autobus Fiat. Volá sa Litorina, a to je malé, to je Litorini. A s tým de facto zabezpečovali, keď ešte jazdili ako osobnú dopravu
medzi hlavným mestom a Massao na brehu. Ten italský vliv a vlastně pozůstatky té koloniální doby tak jsou hodně patrné i v tom hlavním městečku, v té Asmaře. Áno, to je... Ja som bol viackrát už v Afrike a Asmara je prekvapujúce veľmi pekné mesto. Je Bilová štvrť, hlavná ulica mohla byť kdekoľvek na riviere alebo kdesi na stredomorskom pobreží. Veľmi pekne postavené a veľmi slušná architektúra tam je. Samozrejme vidieť tam všade italský vplyv, to znamená kina, cintoríny, kostoly sú talianske, ale zase aj to vidieť, že sa snažili aj tým miestnym iným religiám zabezpečiť existenciu, takže vedľa katolického kostola stojí minaret a ďalej, o 100 metrov ďalej je ortodoxná katedrála, takže všetky tie skupiny obyvateľov tam majú to svoje a veľmi pekne to zachované a veľmi pekne a peknú architektúru. To ma najviac prekvapilo tej Asmare. No já vím, že vlastně jako typické muslimské město, tak je brána zase ta Masava, ten přístav. To je čisté arabské. Může navštívit úplně dvě odlišné kultury trošičku. Toto je napríklad bývalý palác, letný palác cisára Haile Selassie, rozbombardovaný, takže ešte nefunguje. A toto je vyloženie arabské mesto. To je na brehu dole u Červeného mora a Asmara hore na tej výšine. Tá je úplne ako európske mesto, bez najmenších rozdielov, by som povedal. A je veľmi slušne zachované. Celý problém, že pokiaľ tá etiópska nadvláda tam bola, nič neurobili v tom meste, okrem toho, že rozobrali železnicu. A tým pádom v tom meste nebolo nič urobené, ale tú hlavnú ulicu a tie okolie, tie vilové štvrte to nechali celkom zachovali, takže to tam všetko ostalo. Tu v Asmare tu boli pomerne veľké boje kvôli prístavu a ešte tam boli aj rôzne poveternostné veci, takže aj výchrica im odniesla. Tie ulice, ako v všetkých tých arabských štátoch, boli kryté. To znamená, že tam vždy bola tma kvôli slnku a tak ďalej, takže tie strechy všetky zmizli. To kvôli vetru a nie kvôli vojne. Toto je hlavná ulica napríklad v tej Asmare. Je tam pomerne málo aut, takže vyzerá to veľmi čisto všetko. Aj tí ľudia sú trošku, toto je napríklad Fiat budova, to bola benzínová pumpa, bola kedysi, tak tiež také typická talianská architektúra v polovici minulého storočia. A tí ľudia sú také, ako by som povedal, svetlo hnedú kožu, takže nie ako v Afrike a inde, takže do Európska, tak je úplne a veľmi pekné. Musím vám povedať, že ľudia sú veľmi pekné. A i povahou. Aj povahu sú veľmi, aspoň my sme nemali najmenší problém s nimi. Samozrejme nám pomáhali, kde len bolo možné a nevidíte žobrákov tam. To tiež je trošku inak ako iných týchto štátoch tretieho sveta, že tam nevidíte, tuto sme nevideli ani jedného žobráka, že deti chodili, tak deti chodia všade kvôli cukríkom a žuvačkám alebo nejaké veci, ale veľmi, veľmi boli ochotní, pomáhali, kde len mohli. Takže je to trošku je iný tento štát, ako bývala, ako ostatná Afrika. Vy pořádáte expedice tedy do různých zemí a vlastně na různé kontinenty. Co já vím, tak třeba jste byli i ve Vietnamu. Tak vlastně ja nepořádam, ja len chodím. Se účastníte. S kamarátmi. Áno, toto sme boli v Vietname, to bolo posledná jazda párnou lokomotívu, lebo sme sa dozvedeli, že to bolo v 2002 roku, že tie mali dve párne lokomotívy, vtedy ešte pojazdné a skončila ich životnosť tým, že
kotlové skúšky vypršali a nie je možné jednoducho už na také staré mašiny dostať nový kotol, peniaze nemajú, takže rýchlo sme tam utekali, aby sme to ešte vedeli zdokumentovať a vtedy sme de facto prejazdili celý severný Vietnam od Hanoja až po čínske hranice, tak majú 5 tratí tam majú hviezdicovo a boli sme na každej trati. Žiaľ, sme prenajali 2 lokomotívy, nakoniec sme len jednu dostali, lebo druhá bola v takom zlom stave, že jednoducho to bolo veľké riziko. Takže opravdu na poslední chvíli ste to ešte stihli. Mali sme ten problém, potom celý ten náš plán trošku bol postavený na hlavu, lebo viete, napadnú lokomotívu potrebujete na koncových staniciach točňu, aby sa to otočila na druhý smer a tie točne už neexistujú. A my sme preto chceli mať 2 lokomotívy, aby na jednom konci jedna lokomotíva, na druhom konci, že odídeme do koncovej stanice a potom, aby druhá vedela ťahať naspäť, lebo spätne tie párne lokomotívy nevedia tako rýchlo ísť ako dopredu a tie trate sú používané. To znamená, že sa museli zmestiť do grafikonu a to nebolo jednoduché. A keďže nemali sme druhú párnu lokomotívu, sme mali obrovské problémy, čo s tým urobiť, ako sa dostať naspäť, lebo na jednu stranu to ide, ale na druhú stranu nie, takže potom v noci sme museli dosť veľa nechať jazdiť tie lokomotívy, kde si dostať na otočku, alebo dostať dieselovú lokomotívu, čo nás potiahla naspäť na stanicu, aby sme nezavádzali a dosť veľa niekedy 4-5 hodín sme museli čakať, aby sme prepustili normálnu riadnu dopravu, aby sme potom mohli ísť my sami. Takže toto som ešte točil vtedy SD technikou a toto je napríklad česká lokomotíva, alebo československá bývá ČKD. Takže spomínky na česko-vietnamskou spolupráci, československo-vietnamskou. To tam je jedna z najpopulárnejších a vyzerá tak, že aj najosvedčenejších mašín a všetky sú rozchodom 1000 mm, to tiež v tej Indočíne zaviedli tento rozchod ako štandardný a veškerá, teda celá doprava prebieha na tom 1000 mm rozchode až na 2 výnimky. V Hanoji myslím, že sa to dokonce... Tam sú obě, nebo sa to tam pred Hanojom. Hanoj je na druhej strane Červenej rieky a tam už ide len 1000 metrov, ale na severnej strane Červenej rieky je stanica, kde je dvojkolajná, teda trojkolajnicová stanica a tam sú obidva rozchody, takže po tú stanicu idú aj široko normálne rozchodné vlaky, aj úzke rozchody. A osobná doprava je všade na 1000 mm rozchode a nákladná doprava smerom na Čínu a smerom do Ksulu. Tam je jedna železiareň, tam je normálne rozchodný aj 1000 mm rozchod. A jak je to možné, že se to takhle pořád mění, kdo o tom rozhoduje? Je to takový nepořádek, jedna lokomotiva nepasuje na jedny koleje, druhá na druhé? Tak určite to není jednoduché, je to dosť náročné zabezpečiť, ale zase je to historický vývoj. Tam počas vojny Japonci postavili normálne rozchodnú trať, aby mali výkonné spojenie k moru a do Číny, bo vtedy to bolo obsadené s Japoncami. Takže do tých železniarí a na čínske hranice a respektíve do Halong Bay, do prístavu urobili normálny rozchod 1435 mm rozchod a všade ostatné tam ostal tento rozchod, čo ešte ostal po Francúzov, po kolonizácii. Takže zasáhla politika. Není to tak, že by inženýři z Vietnamu udělali chybu? Ne, to rozhodne nie. Tak a vidíte napríklad závory, ako vyzerajú u nich závory, že to nie sú skápacie, ale potiahnuté vodorovne tam stiahnu a tak ďalej. Je to inak veľmi, ako by som povedal, železničnú dopravu ešte tam má svoju spoločenskú váhu. Železničná doprava a snažia to udržať v veľmi dobrej kvalite. Stanice sú všade zavreté, to znamená, pokiaľ není vlak, tak sú všade zavreté, očistené vždy, vypucované. Kde nejsou lidi, je čisto. Tak a dosť, napríklad majú aj intervalovú dopravu, to znamená, že v regulárnych intervaloch chodia vlaky, napríklad medzi Haifongom a Hanojom.
takisto smerom na Saigon a po iných tratiach tam majú dopravný poriadok veľmi konkrétny a dá sa na to spoľahnúť a tie vlaky aj chodia a veľa cestujúcich je, lebo ešte stále je tam ten štýl, čo u nás bolo pred 50-60 rokmi, že ľudia z vidieka nosia skoro ráno veci, tovar do hlavného mesta, tu idú nakladať, aby potom to tam predali na trhoch a večer domov. Takže to je ich denný režim. Na toto slúži a vlaky sú dosť plné a služba vo vlakoch je tiež celkom zaujímavá, lebo napríklad chodia predávať občerstvenie aj stravu v tých vlakoch, aj napriek tomu, že až tak veľa nejazdia okrem Saigona, tam je na 2 noci, to je 1800 km, to dvakrát treba prenocovať. A ostatné vlaky sú tak maximálne 4-5 hodín cestovanie, napriek tomu je tam zabezpečený bufet a tak ďalej a chodia predávať veci, čo treba na to cestovanie. A sú dosť veľa dobre obsadené tie vlaky, takže niekedy, keď nemáte miestenku, tak máte problém. Ale to tedy značně pohodlnější způsob dopravy, než asi jinak nejoblíbenější dopravní prostředek ve Vietnamu, moped. Hlavně na dlouhé vzdálenosti. Na dlouhé vzdálenosti s tým mopedom hlavne nedá sa prevážať veci, až nie toľko, koľko by oni potrebujú, takže tým pádom ten vlak je ten dopravný prostriedok, ktorým sa tam dá. Cesty tam tiež nie sú, takže keby bolo aj auto alebo nákladné auto, tak by ste asi 2 dní musieť cestovať, čo vlakom urobíte za pár dní, či za pár hodín takto. Takže to je tiež. A dosť veľa nákladnej dopravy je, takže aj to tam vidieť, že tie vlaky sú stále vyžité a deti. Nesmierne veľa detí je a pre nich my sme ako atrakcia. Už aj kvôli rozmerom. Dost často. Tak já když to takhle pozoruji, tak mě napadá, kdybyste chtěl doporučit nějakým milovníkům vlakové dopravy, kam by se měli raději podívat z toho našeho povídání, do té Eritreji nebo spíš do Vietnamu? Pokud zažít nějakou zajímavou cestu vlakem. Tak vo Vietname to je bez problémov a individuálne je to možné. To znamená, že do Vietnamu človek príde a kúpi si teda lístok na vlak a pôjde tam cestovať. Takže určite aj veľa ľudí tam cestuje. Sme stretli napríklad Sape, to je úplne hore v čínskych hraniciach. To je jedno také, počas kolonizácie to bolo také letné sídlo prominencie a tam bolo strašne veľa cudzincov, ktorí tam chodia, Angličanov, Holandianov, sme tam stretli Američanov. Takže tam chodia ľudia a to z Hanoja sú urobené mimoriadne vlaky, sú na to pre tých turistov pripravené. To znamená, že z Hanoja sa dá dostať do tej Sapy priamo vlakom. Ako turisticky môžete týždeň alebo víkend a tak ďalej. Takže Volba je jasná. Áno, v Eritreji to nie je celkom možné. V Eritreji môžete jedine ako turista cestovať v Massave alebo v Asmare, ale len v sobotu, nedeľu chodia tie turistické vlaky. Takže to pre turistov je to. Dobře. No. Tak já moc děkuju za tipy i za to, že jste vůbec přišel. Doufám, že vás čeká ještě mnoho krásných cest, i když zřejmě těch krasavců ubývá, ale určitě ještě něco najdete. Ďakujem za možnosť. Divákům děkuji za pozornost. Doufám, že si milovníci páry dnes skutečně přišli na své a budu se těšit zase příště u Travel žurnálu.